Takže čaute ľudia, vítam vás pri takom menšom tutoriáli, ako keby na programy, cez ktoré môžete nahrávať video. Takže asi tak prvý program na nahrávanie videa je Fraps. Fraps je dosť populárny u väčšiny let's playerov. Stojí asi tak 30 eur. A vlastne môžete si ho stiahnuť plnú verziu, ale asi vám to bude nahrávať len mesiac a pol, ale asi máte neobmedzený videa alebo tak nejak, ale nahrá to iba mesiac a pol. Potom je Hypercam, to je tiež celkom dobré, tam máte, keď si stiahnete, tak máte skúšobnú dobu asi 22 dní alebo tak nejak, ale máte tam obmedzený počet minút, je to asi tak 10 a viac. No maximálne do 15. Potom je tam Bandicam, to je tiež dobrý program, lenže nejde tam vlastne mikrofón nastaviť, ani sa to nedá, takže máte iba zobrazenú plochu. A vlastne asi tak posledný, ktorý chcem spomenúť, je Free Screen Record, ktorý používam teraz vlastne aj ja a dosť sa mi zapáčil a asi ho budem používať naďalej. Dám vám asi všetky linky do popisu, kde čo stiahnete, takže to je asi tak všetko ku tomuto. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu.